Mestskom múzeu a galérii v Holíči prebieha v týchto dňoch výstava senického výtvarníka Ľubomíra Miču, nazvaná Horizonty. Otvorila ju slávnostná vernisáž, ktorá sa uskutočnila v piatok 23. septembra. Po úvodných melódiách skladieb v podaní základnej umeleckej školy sa v mene spoluorganizátorov prihovorila prítomným účastníkom Hana Galková z oddelenia kultúry a športu. Tvorbu a dielo vystavujúceho autora priblížila kurátorka výstavy a odborná pracovníčka Záhorskej galérie v Senici Božena Juríčková. Moja tvorba spočíva vlastne v prejave abstraktnom. Je to vlastne nekonkrétna tvorba. Snažím sa o nejaké vrstvenie farieb, kompozíciu a tak ďalej. Všetko vlastne využívam znalosti malby, techniky malby. Sú to obrazy z obdobia posledných 5 rokov. Prevažne tvorím olejomalby. Skúšam v poslednom období aj akryle, ale olej mi vyhovuje viac. Ľubomíra Miču poznajú jeho vrstovníci, ale i staršia generácia Seničanov, aj ako bývalého hudobníka. Hoci už dnes aktívne nehráva, hudba sa do istej miery premietla do jeho výtvarnej tvorby. Pri komponovaní obrazu tak využívam určité prvky, ktoré beriem z tej muziky. Dá sa to veľmi dobre štylizovať. Primárne to je položené na farbe. Vlastne rozhodujúca je farba a sekundárne teda rôzne štruktúry, kompozície, valéry a tak ďalej. Ľubomír Miča sa výtvarnému umeniu naplno venuje takmer 20 rokov. Predseda záujmového združenia výtvarníkov SenArt v Senici sa za ten čas svojou maliarskou tvorbou úspešne zapísal do povedomia laickej i odbornej verejnosti. Potvrdzujú to aj jeho popredné umiestnenia na regionálnych, celoslovenských i zahraničných výtvarných súťažiach. Najviac si cením ocenenie na zahraničnej výstave v Grottamare v Taliansku, kde som získal 2. cenu. A samozrejme, poteší každá menšia súťaž. Ja som trošku súťaživý typ, takže to využívam. Ale hlavne teda musím byť spokojný ja. Robím to hlavne kvôli môjmu pocitu. Druhoradé potom je tá súťaživosť. Ľubomír Miča stvárnil doteraz viac ako 200 obrazov. Väčšinu z nich mohli vidieť návštevníci na 10 samostatných a vyše 20 kolektívnych výstavách doma i v zahraničí. Je typom umelca, pre ktorého je výtvarná tvorba zdrojom vnútorného naplnenia. Nápadov a inšpirácií má podľa vlastných slov dostatok. Tým, že pracujem veľa, tak som sa dostal do takej nejakej hranice, kde sa mi otvára priestor, že vidím, že mám po všetkých stranách vlastne mám veľké možnosti, veľký priestor, kde sa môžem angažovať a využívam to. Takže chystám znovu ďalšiu kolekciu, robím to po určitých sériách, v určitých etapách tie obrazy, tak teším sa, že zas vytvorím nejaké nové diela. Na výstavu Ľubomíra Miču môžete zavítať do Mestského múzea a galérie v budove Fajansy zdarma až do 21. októbra. Expozícia je sprístupnená v utorok až piatok počas úradných hodín Mestského úradu.